Ahojte, toto je 19. epizóda Plektrum Podcasts. Ja sa veľmi teším, že konečne opäť sedíme po dlhej dobe v jednej miestnosti všetci spolu. Vidíme na seba a ako vždy je tu so mnou v abecednom poradí Dano, ahojte. Samo, čaute. A dnes máme aj špeciálneho hostia a ním je Jakub. Ahoj Jakub. Čaute. S Jakubom si strihneme zo pár nasledujúcich epizód, lebo sme sa rozhodli, že sa trošku pozrieme na procesy vývoja, development softvéru a Jakub je náš kamarát a známy a on je taký, že čistokrvný developer. Správne? Správne. Rozmýšľali sme presne aj so samom spolu, že bolo by fajn priniesť poslucháčom pohľad z toho developerského pohľadu, pretože vravíme to zatiaľ z tej strany platformy a infraštruktúry a chýba nám trošku ten pohľad tej šedej strany alebo tretej strany, takže preto je to Kubo s nami dneska. A hlavne, však my sme bývali kolegovia z Cloudtalku a my sme spolupracovali práve v tom takom režime toho DevOpsu, kedy to bol ten Development Operations a fungovalo to celkom dobre. A s Jakubom sme viackrát spolupracovali aj bol prednášať na našej akcii, kde mal veľmi milú tému, že každý developer by mal mať svojho DevOpsáka, čiže má veľmi blízko k tomu, čo riešime a práve preto sme veľmi radi, že prijal pozvanie a už by sme mohli aj jeho nechať niečo povedať, hadám, keď je host. Tak ďakujem za pozvanie. Bolo mi cťou to prijať, aj keď to bolo len na poslednú chvíľu a témy som sa dozvedel len pred 2 minútami. A ja by som nepovedal, že som čistokrvný developer, pretože k DevOpsu mám veľmi blízko už od začiatkov a ja sa skôr tak radím do takého generalistu, že zo všetkého trošku, mimo frontendu. A hej, volám sa Jakub, pracujem v Cloudtalku už 3 roky a pôsobím ako senior software engineer. Výborne. A čo je teda dnešnou témou tohto podcastu? Je to téma DevExu, alebo teda Developer Experience. Je to jeden z mnohých buzzwordov, ktoré sú na trhu práce, už by som aj povedal. A tipujem, že viacerí nemajú úplne šajno, čo ide. Čiže je to tak, lebo ja tiež vôbec. Ani vizuálne. A práve preto sme prišli s touto témou, lebo vravím, začína to byť veľký buzzword a hlavne v týchto akože softwarových firmách, kde je vývoj. Čiže máme tu odborníka na slovo zatého. Myslím si, že ty si bol súčasťou DevEx týmu v rámci Cloudtalku. Bol som. To bolo ešte predtým, ako som prešiel do Voice týmu, kde pôsobím teraz. No. Tak si povedzme, že čo to je nejak jednou vetou na úvod. No, ty máš rád poučky, poď. Nie, ja to neviem toto, ale zaškatulkovať poučkou. Vieš to zaškatulkovať jednou vetou poučkou? Vieš to zaškatulkovať jednou poučkou? Zrovna toto neviem, hej. Podľa mňa je to tým, ktorý sa snaží odblokovať ostatné týmy a pomôcť im čo najviac k tomu doručiť čo najrýchlejšie value a riešia tie problémy, ktoré trápia všetky. V podstate tak. Podľa mňa je to taký middle team medzi infraštruktúrou a produktovými týmami. Čiže taká spojka. V podstate hej. Riešič problémov? To je každý IT človek v podstate. A tak ono v podstate nemalo by to byť aj o tom, že tie infraštruktúrne týmy vytvárajú v podstate kvázi tiež nejaký produkt pre tých developerov, aby im uľahčili tú prácu, že to je ten akože ten experience pre developerov, ten DevEx. Áno. Že v podstate im dodávajú nejakú platformu, aby ten ich život bol lepší. Že vlastne umocňuje tú celú kolaboráciu toho všetkého. Vlastne to podporuje ten DevOps princíp a metodológiu. Čiže nie je to, že mám dobrú kávu a príjemnú teplotu a vhodné nástroje na vývoj. Hej, to je asi Office Experience potom. Okay. Dobre, ale keď sa vrátime späť k Cloudtalku, kde teda Kubo pôsobí a kde teda očividne DevEx majú, tak idete podľa tých nejakých nižných definícií, alebo máte nejaký ten vlastný DevEx? Ako to ty vnímaš z toho pohľadu? Keď sa ešte u nás pôsobil, tak ja som bol v DevEx týme. My sme ho potom zrušili, lebo nemal až takú value pre našu company size. A aktuálne sme prešli do spôsobu, kedy náš infraštruktúrny tím, kde máme veľa DevOps inžinierov a infra ľudí, tak oni po podstate prebrali aj z časti tú rolu DevExu a teraz nám ponúkli port, čo je v podstate self-service portál, kde je prepojené všetko od Argo,
cez Ansible, dokonca tam vieme aj púšťať deploymenty už a vidíme tam všetko. Servisy, v akom stave sú, či sú healthy, či health checky prebiehajú v pohode a všetko podobné. Teraz viem, že robia na dynamických environmentoch a v podstate oni sa snažia produkovať tú value tým, že nám robia tú lepšiu developer experience. Tým pádom vy ste riešili aj kvázi podporné funkcie pre biznisovú funkcionalitu alebo čisto len takéto kvázi monitorovacie veci a... Tak. Ja nie som súčasťou infraštruktúrneho týmu, čiže ja len viem z vedľajšieho týmu, že ako fungujú. A oni v podstate to, čo nás najviac trápi ako developerov, tak to oni riešia. Teraz aktuálne nás najviac trápia environmenty, to znamená, že máme iba jeden dev environment, čo je úplne v pohode, ale na tú veľkosť company, kde aktuálne sme, tak už to nestačí a často sa developeri bijú medzi sebou. Napríklad kolega včera bol veľmi frustrovaný z toho, že 4 developeri vyvíjajú jednu feature a tým, že 4 potrebujú používať dev environment, tak sa bijú jeden medzi druhým a musia robiť veľmi veľa vecí, čo ich blokuje. A tu presne príde ten developer experience, kde infra team pripraví dynamické dev environmenty, to znamená, že každý developer bude mať vlastný environment. A vlastný environment majú si všetci predstaviť, že vlastný environment so všetkým všudy, to znamená aj databáza, všetko tak ako je, tak naklonujete, neviem, poviem 10 krát? To je veľmi dobrá otázka a ešte nepamätám si tech design, lebo som ho videl veľmi dávno. A podľa mňa prvá iterácia, pretože v CloudTalku sa snažíme ísť iteratívne na to, lebo keď máme veľké projekty, tak trvajú mesiace, roky, Samo by o tom vedel povedať veľa. A tak prvá iterácia podľa mňa je, že prispôsobiť iba Kubernetes aplikácie, že môžeš mať vlastný pod a môžeš si robiť to, čo potrebuješ, deployuť svoje zmeny, vidieť to na frontende, otestovať si to, aby si vedel s tým pracovať. A postupne ďalšie iterácie prisunú ďalšie, či už vlastné databázy, vlastné iné systémy, keďže CloudTalk je celkom komplexný systém, tak je to náročnejšie nasadiť na vlastné dev environmenty, pretože pre tých, ktorí nevedia, tak CloudTalk je calling business solution. To znamená, že mimo toho, že máme klasický frontend a backend, máme aj sprostredkovanie callov cez rôznych kariérov a môžeme volať na telefónne čísla. A celá tá infraštruktúra je dosť náročná a je náročné vytvoriť pre každého developera úplne separátny dev environment, čiže tam musia byť nejaké trade-offs na to, aby sme vedeli nasadiť tie zmeny, ktoré potrebujeme a otestovať to čo najlepšie a zároveň nekomplikovať tú infraštruktúru. Presne, ja som na to skválne spýtal, pretože ak si pamätáte vy dvaja páni, Gabo a Samo, tak my sme v minulosti riešili práve podobné problémy, že síce development environment sa používal medzi rôznymi developermi, nemali sme tie problémy, že by ste nejak konkurenčne vadili, ale problém nastal, keď sa vyvíjala nejaká funkcionalita, nastala zmena v databáze a teraz potrebujeme spraviť rollback. Ako to riešite napríklad u vás? To je veľmi dobrá otázka s tými rollbackmi. Keďže máme verzované všetky aplikácie, tak aplikačná vrstva aj celkovo servisy viete jednoducho rozpraviť rollback. S databázou je to trošku problém. Máme jednu veľkú výhodu, lebo tento víkend som presne púšťal migrácie. Púšťal som ich cez víkend, pretože migrácia trvala 3 hodiny a nechcem predsa ovplyvniť zákazníkov na produkcii. A my to robíme tak, že máme zvlášť development environment a stage environment a migrácie najskôr spustíme z databázy, migrácie najskôr spustíme voči devu a stageu, kde to nasadíme, otestujeme, pozrieme celý systém, či všetko funguje, či náhodou nejaká servisa nepadá a až potom po určitom čase ideme do produkcie. Mali ste aj prípad, kedy sa stalo, že po, dajme tomu týždni, kedy ste boli produkcii s nejakou novou funkcionalitou, či už zmenou v databáze, alebo teda aplikačnou funkcionalitou, ste museli spraviť rollback, kedy už tam boli nové dáta, alebo takýto case ste nemali? Takýto case si nepamätám osobne, pretože si dávame veľký pozor na to, aké dáta dávame do produkcie. U nás sa snažíme dbať na tech designy. To znamená, že navrhnúť tie zmeny ešte predtým a rozmyslieť si to predtým, ako vôbec ideme do dev alebo stage environmentu, kde to testujeme až potom do produkcie. Pretože napríklad ja osobne viem, že ak by som spravil nejaké zmeny, tak ten rollback je už náročný. Alebo keď už musíte meniť tie dáta, ktoré sú v
produkcii, tak musíte napísať skripty, musíte zaručiť, že všetko bude fungovať tak, ako má a ono to je veľmi, veľmi náročné. A teda odhľadom z toho všetkého, akože z toho, čo vravíš, vyzerá, že vám to už kvázi funguje celkom pekne, keď to akože porovnáme s nejakými inými skúsenostiami z iných zákazníkov, že vidíš ty tú nejakú pridanú hodnotu toho DevEx týmu, že je to nejaká taká myšlienka, ktorú by si možno tlačil aj do viacerých firiem, keby si prišiel do firmy, kde to vôbec nepoznajú alebo nemajú to naimplementované, je to niečo, čo by si tam chcel priniesť, alebo ako to vidíš? To je veľmi dobrá otázka a podľa mňa záleží na tom, akú value to prinesie a kde tá firma aktuálne je. Ešte dodám k tomu, že v CloudTalku nám to ide už teraz až veľmi dobre, pretože sme podchytili strašne veľa problémov, ktoré sme mali, keď som nastúpil a teraz to funguje dosť lepšie, napríklad mne osobne sa už vyvíja veľmi jednoducho, čo je akože veľmi vhodné pre mňa. Ale viem, že niektoré iné týmy majú tiež problémy, ktorým sa venujeme. A naspäť k tvojej pôvodnej otázke. Veľmi záleží od toho, aká veľká firma to je. Napríklad u nás neexistuje DevEx team, ale robí to infra team, pretože oni majú k tomu najbližšie. A veľmi záleží na to, aké problémy tá firma rieši. V akom stave je codebase, ako rýchlo vyvíjajú featurey, kde sú tie najväčšie pain pointy. Ja osobne, čo by som spravil, keby som prišiel do novej firmy a by sa ma spýtali, či nepotrebujú DevEx, ja by som najskôr sa snažil nájsť všetky problémy, ktoré sa ich týkajú a na základe toho definoval, čo im najviac pomôže. Možno to nebude DevEx, ale možno to bude niečo, čo je z tej metodológie, ale aplikujú to naprieč celou firmou. Tam som presne mieril, že nemusíme možno sa na to pozerať, že to musí byť vždy samostatný tím, že je to predsa len zase nejaká metodológia, nejaký nápad a nejaké praktiky za tým, že aby si posluchači teda nemysleli, že keď hovoríme o DevExe, že musí to byť dedikovaný tím, že je to zase nejaký postup princípov alebo proste chápeme, že či táto myšlienka je za teba nejakým spôsobom dôležitá, lebo napríklad aj Gabo vral, že to vôbec nepozná, to som zvedavý potom, že čo na to on povie, či mu to dáva zmysel alebo nie, ale z toho, čo si vral, mi tak príde, že akože ten koncept dáva zmysel. Podľa mňa ten koncept dáva veľmi zmysel, ale už sa z toho možno stal buzzword, lebo vo veľkých firmách viem, že to je vo veľkom, lebo ako máte tisícky inžinierov a oni potrebujú produkovať kvalitný kód a tam už to už je náročné na údržbu a potrebujete mať dedikované týmy, ktoré sa to starajú. Ja som zástancom toho, že nemám rád poučky alebo nejak predpísané pravidlá, ale skôr sa pozerám na to, čo prináša value. A podľa mňa DevEx prináša veľkú value pre tie dané problémy, ktoré rieši. To znamená to, ako ten developer vie rýchlo vyvíjať, kde má tie bottlenecky, a kde celkovo má tá firma bottlenecky v rámci celého vývoja. Nemusí to byť len kodenie, môže to byť aj deployovanie do produkcie alebo testovanie. Všetko je s tým spojené. Len niekto sa rozhodol, že k tomu dá nálepku DevEx, popíše to nejakými pravidlami a ja osobne nie som zástanca tohoto dodržiavať úplne. Skôr len vyberať veci, ktoré mne prinášajú najväčšiu value a tie posúvať ďalej. Práve tu je možno dobré aj poznamenať, pretože tiež ja som sa ako s DevExom fungujúcim tímom nestretol nikde na projekte alebo zákazníka, že by mali vyslovene DevEx. A to je to, čo povedal aj Samo, že čo vnímaš ty ako ten hlavný rozdiel medzi klasickým DevOpsovým tímom a DevExom? Čo by mala byť tá pridaná hodnota toho DevExu? Lebo napríklad tieto funkcionality, ako si aj povedal, že pomoc developerom, backendové nejaké kopec funkcionality sme my robili aj práve v rámci DevOpsu už v minulosti. Takže čo vnímaš ten základný rozdiel, že čo by sa to malo, kde je tá hranica zasa medzi tým? Svojho pohľadu, hej? Áno. To je veľmi dobrá otázka a podľa mňa tá hranica je... Dáva zmysel, keď je menšia firma, že je to súčasťou DevOps týmu alebo infraštruktúry. A podľa mňa sa to začne lámať, ako náhle tá firma prejde nejakú hranicu a zrazu už ten infra alebo DevOps tým má strašne veľa vecí na sebe. A podľa mňa ten rozdiel je v tom, že DevOps sa viac orientuje na to nasadzovanie, na tú infraštruktúru. Tak ako Dano, ty si povedal na vašom prvom meetupe, že DevOps je iba... Teraz som zabudol. Ono to je metodika, ono to nie je v podstate, že je to definované, ono to je v podstate set of, nie že rules, ale proste, že akým smerom sa to má hýbať. A podľa mňa developer experience je to isté a rozdiel je v tom, že developer experience tým sa viacej venuje tomu kódu a ako kódom alebo proste custom funkcionalitou vedia pomôcť
tým produktovým tímom. Pri tom DevOps sa viacej orientuje na to, ako nasadiť tie veci a ako to udržiavať. Je súčasťou napríklad z tvojho pohľadu v prípade DevExu napríklad vyvíjanie aj nejakých šerovaných libraries pre developerov? Určite. Takéto veci? Toto je tiež súčasťou. Gabo, pomohlo ti to rozšíriť tvoje obzory? Dáva mi to zmysel a nevedel som, že sa to takto zvykne robiť alebo robí dnes. Dá sa nejako zadefinovať, že čo je dobrý DevEx? Určite sa dá, lebo sú ľudia, ktorí radi definujú, ale z môjho pohľadu to úplne končí pri tom, čo tu už častokrát opakujeme, či už to bolo pri FinOpse, pri DevOpse alebo čokoľvek. Každý si to dá na ten svoj obraz, čiže neexistuje podľa mňa rovnaký DevEx tým, alebo rovnaké DevEx princípy v dvoch rôznych firmách, že je to veľmi individuálne. Ale podľa mňa Kubo povedal peknú myšlienku, že má rád veci, ktoré dávajú zmysel. A v prípade presne aj Cloudtalku, keď ste definovali DevEx team, dávalo ti to zmysel nejakú value a videl si nejaký ten rozdiel, že čo to prinieslo. Potom ste možno od toho upustili skrz tá veľkosť firmy a tak ďalej, ale čo bola tá najväčšia value, ktorú si vnímal, že ten zásadný rozdiel, že máme to zrazu DevEx, vznikol niekde a zrazu sa niečo zmenilo. Čo bol pre teba taký ten kľúčový moment? Vtedy som to úprimne až tak nechápal, lebo ako pre mňa v ten moment to bol, že OK, vytvorili sme nový tím, ktorý bude riešiť komplexné veci naprieč celou firmou. Čo mi dávalo zmysel, ale nedávalo mi zmysel, teda teraz spätne mi nedáva zmysel to robiť v tej fáze firmy, ale vznikla z toho jedna super vec. Keď som bol súčasťou DevEx týmu, tak ja som sa veľmi zaujímal o to, kde má firma problémy, z čoho vzniklo, že problémy máme, čo sa týka aplikácií okolo VoiceStacku. A čomu som sa začal viacej osobne venovať a z čoho vzniklo, že do Voice týmu som bol presunutý, dostal som ponuku ísť do Voice týmu a zobral som zo sebou aj všetky servisy, ktoré zahŕňali logiku, čo sa týka volania. Predtým to nebolo spravené kvôli historickému dôvodu. Firma rastla veľmi rýchlo, takže to bolo trošku chaotické, ako v každej firme. A pre mňa z DevExu bola najväčšia tá value pre firmu, to, že sme našli, kde máme problémy a dedikovali sme človeka, ktorý tie problémy začal riešiť a ja som aktuálne vo Voice týme už 2 roky a myslím, že sa nám to podarilo celé pekne otočiť. Lebo keď som prišiel, tak sme mali voice engineers, ktorí riešili hlavne voice infraštruktúru, ale neriešili celú tú logiku okolo tých volaní. Čo je proste logika, ktorá je napísaná v rôznych jazykoch a je to celé distribuovaný systém. Čiže je to niečo, čo mňa veľmi zaujíma, pretože ja mám rád komplexné problémy. A z toho vzniklo, že som odhalil, že tu je nedostatok, pretože sme mali veľa servis, ktoré boli vlastnené rôznymi tímami a tým pádom, ako som tam ja prišiel, tak som to všetko celé pod seba zobral. Sice to bolo veľmi náročné prvý rok, ale prinieslo to veľkú value. Čiže toto je pre mňa ten pozitívny výsledok DevEx týmu. A to môže byť v každej firme, pretože ja by som sa nebál toho robiť aj trošku radikálnejšie kroky, pretože často môžu priniesť výsledok, ktorý prinesie väčšiu value, aj keď na začiatku je to taký krok do neznáma, to bol podľa mňa pre nás ten DevEx team, ale nakoniec z toho vyšlo veľa dobrého. A nestretli ste sa pri implementácii DevExu s tým, že by niekto, či už z manažerov alebo proste projektového riadenia, povedal, že nemáme momentálne kapacitu na to, aby ste sa traja developeri zdvihli a boli súčasťou DevExu, potrebujeme vyvíjať business functionality? Nebol toto problém? Osobne si nepamätám, čiže neviem odpovedať, či to bol problém alebo nie. Viem, že vtedy sme mali problémy, ktoré sme sa snažili vyriešiť týmto. To neboli ani problémy, to boli len situácie, kde sme mali komplikovanejšie veci a často to bol ten VoiceStack. A čiže neprišiel tam ten pushback z produktu, alebo minimálne ja o tom neviem. A čiže asi tak. Ja až tak rozmýšľam nad tým všetkým, že keď sa na to pozrieme možno z pohľadu reálnej implementácie SRE týmu, že či táto metodológia trochu nepokrýva aj DevEx.
Vieš, že keď sa fakt dostaneme ku koreňu to veci, ako by mal fungovať SRE team alebo SRE engineer, že či tam má vôbec priestor ten DevX team, lebo... Čo to je? Nemali sme ešte tému SRE? Nemali sme SRE, to je dobrá téma. No. To je moja veľmi obľúbená téma. Ja by som to nehal na nejakú ďalšiu, možno ďalší diel, kde to môžeme rozobrať trošku do hĺbky. Aspoň tú skrátku rozbíme. Je to Site Reliability Engineer. Aha. Je to vymysel Google. Úplne, že long story short, v Google to fungovalo tak, že keď ste sa hlásili na programátora a nesplnili ste testy na 100%, ale na nejakých 90 čosi, tak vás nedali do toho Ačkového tímu, ale posunuli vás do SRE tímu, kde vaša zodpovednosť bola starať sa o kód a zároveň o infraštruktúru. Mhm. Čiže bol to taký split. A ľudia to dosť ťažko berú, keď im vysvetlíte, že ich pozícia vlastne je vymyslená a nesúhlasí s originálom, ale to je zase iný príbeh. Čiže keď sa zamyslíme v kontexte DevXu na to, že ten infraštruktúrny človek mal kvázi vyvíjať aj produkt, tak on chápe tie problémy, aké sú a vlastne už iba tým spôsobom práce alebo tým zmyslom, ako funguje SRE engineer, podľa mňa ten taký priestor, ktorý vyplňa DevX tým, by mal byť vyplnený by design. Len toto, čo si povedal, lebo ja to vnímam presne, že keď má byť ten DevX kvázi spĺňať tie nejaké kritériá, podľa nejakých oficiálnych metodík, dajme to tak v podstate to nie sú infraštruktúrni ľudia, to sú developeri. Tak by to malo byť, hej, že tá hranica vlastne DevOps, SRE sú, ako si povedal, infraštruktúrni, SRE možno viac takí poloprogramátori, nazvem to tak. A ten DevX to sú čistí developeri, kde vlastne infraštruktúrny človek kvázi, nechcem povedať, že nemá čo robiť, ale pokiaľ nevie programovať, tak nevie tú úlohu toho týmu naplňať, hej? Tak to chápem. No ale to vravím, že keď si akože SRE a vieš, že ti chýba proste nejaký frontend alebo nejaký portál, ktorým dokážeš niečo, tak si to nakodíš sám, vieš, v rámci svojho týmu, že tam podľa mňa úplne odpada ten zmysel DevX týmu. Len na druhú stranu, fungujúci SRE tým som v živote nevidel okrem knižky, kde je definovaný. Akože fakt. Možno v Google. Ak máme poslucháčov z Google, tak stále do dnešného dňa čakám, kým sa mi niekto ozve, že má SRE inžiniera, ktorý funguje podľa knižky. Akože nemusíme si klamať, ja som nevidel, alebo respektíve veľmi málo prípadov, kedy vôbec fungoval DevOps team. Takže... O čom sa tu bavíme potom? Aká je budúcnosť DevXu? Tuto, Cloud Native a podobné veci, Kubernetes, serverless. Aké to má implikácie, vplyvy na komplexitu Cloud Native prostredí, alebo čo s tým ďalej? No to je akože zaujímavá otázka, lebo dá sa nad tým podľa mňa filozofovať rôznymi smermi. Keď si zoberieme obrovskú firmu, kde je obrovský DevOps team, tak podľa mňa ho vieme rozštiepiť na mnoho tém, ktoré sme pokrývali v rámci podcastov. Či už je to DevOps team, Support team, FinOps team, DevX team a tak ďalej. Čiže ja si stále myslím, že záleží od tej firmy, že aké sú požiadavky a potreby a vedia si to štiepiť. Už je jedno, akú nálepku dostanete pod svoju rolu na výplatnej páske. Ide v podstate o to, čo máte spĺňať, lebo akože ten DevOps by mal poznať všetko, mal by mať akože nejak dosah do toho, že tá rola je fakt veľmi doširoká a ľudia to radi potom už škatulkujú, že a je to akože také, jeden človek nedokáže robiť všetko rovnako efektívne, tak ako sú full stack developeri, ktorí podľa mňa nemôžu poznať všetko úplne dokonalo, alebo nespia. To sú dve možnosti. To si utrul Pandorínu skrinku, to už Kubo sa usmiel, ja som chcel počuť presne názor na full stack developer. A to je taká moja osobná vec, ja na full stack developerov neverím, ale... Čiže tak by som to zhrnul. A Kubo, z tvojho pohľadu, ako to vnímaš všetky tieto brehy, DevOps, SRE, DevX, neviem, systémáci, databázisty, ako to vnímaš ty? Má to byť škatulkové, nemá byť, má to byť nejaký tým, ktorý funguje spolu? To je náročná otázka. Keďže ja som asi osobne generalista viac, tak ja sa nerad škatulkujem, ale ono dáva zmysel to škatulkovať, pretože ten kontext je obrovský a mať tie znalosti v jednej oblasti je veľmi vhodné. Akože každý má
Ja osobne najviac ťažím z toho, že sa do všetkého zaujímam a do všetkého pchám, čo nie je najlepšia vlastnosť, ale mňa posunula veľmi ďaleko v živote. A čiže osobne som sa asi už preorientoval na to, že dáva zmysel to škatulkovať, ale dáva zmysel mať aj ľudí, ktorí proste budú tí generalisti a budú ti pomáhať naprieč tými vecami, pretože ja osobne, keď potrebujem pomôcť s databázou, tak viem, že máme človeka, ktorý je veľmi skúsený s našou databázou a veľmi rád mi pomôže. Ja mám do istej miery dobré znalosti, ale keď už ide nie že do tuhého, ale do tých fakt na tie najmenšie detaily, tak ten človek, ktorý je v tom špecialista, tak mi vie lepšie pomôcť ako ja, keď teraz prídem, porozprávam sa s ChatGPT a zistíme, že hej, táto migrácia bude v pohode a potom keď ju pustíme, tak zistíme, že ona skončí po 20 minútach, pretože to zabije našu GitHub Action alebo aký action to púšťa. A tam už mi pomôže len ten človek, ktorý má tie znalosti. Čiže ja som zastanca oboch. Za mňa aj full stack dáva zmysel. Len vždy záleží na tom, čo preferuje ten daný človek a v čom sa cíti komfortne. Myslím, že sme trošku odbočili od tej hlavnej otázky, ale ináč ešte veľmi rýchlo podotknem, že otvára tu ešte ďalšiu zaujímavú tému, že či mať alebo nemať dedikovaný databázový tím. Že všeobecne mi teraz napadla presne téma, ktorú asi rozberieme v ďalšom nejakom podcaste, a to sú tieto typy kvázi generalistov a kvázi inžinierov, ktorí sú dedikovaní na niečo. To je veľmi dobrá vďačná téma, lebo ja sa tiež s tým stretol, sú na to rôzne názory. Každý preferuje niečo iné a bolo by dobre to rozobrať. Áno, ale je to fascinujúce, že napríklad častokrát sa ľudia spoliehajú, že práve DevOpsový tím bude mať znalosti databáz do hĺbky. A paradoxne, keď sme boli v DaVinci ešte aj s Gabom, tak tam bol dedikovaný databázový tím a to boli borci cez databázy, že oni sa akože s tým fakt bavili, vedeli to vyšperkovať a boli fakt dedikovaní iba na databázy. Že oni s nami nemali viac menej skoro nič. Oni boli tiež pre nás akože taký kvázi externý tým, ako boli developeri a tiež to fungovalo nejakým spôsobom. No, ale k budúcnosti Devexu, teda, Gabo, aby sme ťa nenechali v štychu. Ja som svoje povedal, Dano, asi poď. Za mňa takto, aj keď sa bavíme o DevOpse, tak to nie sú nové metodológie, ako veľa ľudí si presne myslí, ako kontainerizácia, to vôbec nie je nová technológia, ktorú priniesol Docker. To je niečo, čo tu s nami existuje cca 30, možno 25 rokov. DevOps to isté. Metodológia ako taká, pojem neexistoval, on sa začalo potom škatulkovať ani neskôr, ale tieto metódy dokonca sa začali používať už nie len v ITčku, ale ešte myslím, že aj v automobilovom priemysle ešte skôr, ako sme vôbec vedeli, že to je DevOps. Že tam pochopili presne tá kooperácia medzi týmami, že je veľmi podstatná. Je o tom knižka, my sme to už v jednom podcaste spomínali našom, ohľadom teda DevOpsu, myslím, že sa to volá DevOps Handbook, existujú vlastne dve verzie, jedna je novšia a tam je to krásne popísané celá tá história týchto metodík. Takže treba si uvedomiť, že za mňa DevX, či to bude DevX, či to bude SRE, či to bude DevOps, nie som si istý, že či akože nevznikne nejaký ďalší buzzword, určite niečo zasa vznikne, lebo je to super pomenovať veci a dávať tomu menovky. Ale in the end to bude aj tak stále o tej kooperácii medzi tými týmami a o tom, že má to byť efektívne. Ja by som si stavil na to, či vznikne AI Ops ako nový buzzword. Skôr už AI inžinier už existuje. Nie, AI Ops. AI Ops, OK. Bude či nebude? Dokedy? Dávam tomu tak 2 roky. Po 2 roku si to môžeme. Ja si nemyslím. Nie. Ale niečo musí prísť. Akože tie buzzwordy tu chodia v nejakých intervaloch cca každých 5 rokov niečo nové je. Teraz je Vibecoder predsa. Vibecoder? Vy ste to ešte nepočuli. To ešte ku mne nedošlo. To je najnovší buzzword, čo vznikol pred asi mesiacom a myslím, že Andrej Karpaty, Slovák, ktorý viedol v Tesla AI team, to zaviedol a je to v podstate človek, ktorý orchestruje AI k tomu, aby developovala software. A on v podstate podľa toho, aké má vibes, tak kodí. V podstate len orchestruje AI, hovorí AI, čo má spraviť a AI to vyprodukuje. Akože však hovorí sa jasné, že to bude nutnosť vedieť správne používať AI a to je tá nálepka možno samo, ktorú čakáš. Hej, tam som mieril. Dobre, čo dodať?
Ja ešte dodám jednu vec, lebo Kubo začal túto epizódu peknou myšlienkou, že každý programátor alebo developer by mal mať vlastného DevOpsáka. To bola jeho prednáška na našom meetupe. No. A to je pravda, ale je to jeho myšlienka. Áno. To znamená, skús priblížiť, ako si to myslel a zosumarizovať to, čo sme si tu teraz povedali práve. Celé je to o kooperácii, o tom vybudovať si nie len technické, ale aj ľudské vzťahy so svojimi kolegami. A v podstate, keď si vybudujete vzťah so svojím, či už je to DevOpsák, frontend inžinier alebo s hocikým, bude sa vám lepšie pracovať, či už v rámci firmy alebo aj mimo firmy. A pritom sa môžete veľa naučiť, pretože keď máte niekoho, s kým môžete brainstormovať, napríklad ja osobne často brainstormujem s našimi DevOps inžiniermi, pretože moje dizajny sú často veľmi blízko k tomu, čo nasadíme na infraštruktúru. A keď máte niekoho, s kým máte dobré vzťahy, tak sa oveľa lepšie pracuje, ako keď je to niekoho, na koho to len zvalíte a poviete mu, že toto potrebujem a potrebujem, aby to bol ďalší šprint. Každopádne, ak by ste mali záujem o polhodinovú odpoveď na túto otázku, tak na našom YouTube kanále je Jakubová celá prednáška nahratá. A ten kanál sa volá ako? Plektrum Engineering. Dobre. A ak by vás zaujímalo na túto tému zistiť niečo viac, máte otázky, tak kam môžu naši poslucháči písať? Môžete nás kontaktovať na LinkedIne alebo na e-maili ask@plektrum.engineering, kde vám radi zodpovieme všetky otázky, ktoré vzniknú. Ďakujem vám, ako vždy, Dano Samo, a ďakujem aj Jakubovi za participáciu na dnešnom podcaste. Určite sa budeme počuť ešte v budúcnosti s Jakubom pri ďalších zaujímavých developerských témach. Majte sa pekne, prestaňte generovať Ghibli obrázky na ChatGPT. Čaute. Pekný deň, ahojte. Čaute.